Do prdele. Zavičko, pomôžem dako. Áno, sestupte z motorky. A čo potrebujete? Sestupte z No motorky. ale čo potrebujete? Nie sa noci sa vám popojíram. No však môžeme, nie? Však No tak si sestupte z motorky. No dobre no. A však nebudem tam A však čo som, však nebudem tam blokovať to parkovisko, viete čo? Hej, No, poďte dál, Timo, poďte na chodník. no však som na chodníku, no. Check. Dál na chodník, dál. No a čo potrebujete? Tak, pane, co Ego. pak tady děláte? Ja však... Co Ja pak som tady tu děláte? parkoval na motorke. Vážně? Jo. Neděláte ten náhodou něco jiného? Ne. No, možno Ne, som bol nebavte sa tady Ne. bavit. Možno som bol vykonať potrebu, lebo som bol na pláži, nabehlo na mňa 30 ľudí. A proč na vás nabili? Však ja neviem, lebo som bol vraj na ich ulici. Mhm. No. Ale však... Čo robíš? Čo tu robíš? Aha! Čo je? Neber, daj to dole, Čo robíš? Ty čo robíš, ty kokot, ty vieš, na akou ulici si? No, neviem. Au! Čo No robíš? počkaj, neudieraj ho, pozri, aký má dojebanú hlavu. Čo tu máš pri sebe, buzerán? Kde? Máš zbraň? Platí sa zbraňou iba na tejto ulici. Nemám. Čo Čo ty máš? kokot? Hen? Nemám. Čo ona má? Počkaj, buď ticho, Baví sa. počkaj, ja počujem za tým hlasom, akože sa ujebávaš? Ne. Ty sa ujebávaš, bracho, ty vieš, s kým hovoríš, ty kokot? No nič. Hej. Nemám. Pokuta $1000. No však pohode, zoberte. $1000 pokuta, Pohode, jeden pohode. joint a jedna flexa. No a na No. budúce, bratranec, keď budeš chcel drogy, tak dojdi v kľude za ten plot a dohodneme sa, dobre? Dobre, Nemusíš tu dobre. vykradávať moje auta, bracho. To Prepáč, vieš, koľko prepáč. stálo? To ešte, ty kokot, ešte mi to Ale- doplatíš. To okno bolo už Na jednej rozbité. ulici. To Si okno na jednej nebolo ulici. rozbité. Bolo. bracho. Nebolo, lebo som ho lepil nedávno. Jaj. Takže sa ne... A počúvaj, ty čo vlastne? Aj keby bolo rozbité, keď poviem, A že však nebolo, pohoda, tak nebolo. však... Ja nechcem problémy. No, No dobre, však chceš zatiaľ byť? nemáš. Predám ti jeden joint. Chceš? Předložte mi vaše doklady. Nemám u seba. Nemáte u sebe doklady. Ale môžeme nadiktovať meno. Otočte se mi prosím zády. Mm, Ne, To asi Nejde. ne. My máme trošičku to RPčko. Haló, je tu niekto? No, som tu. Čo robíš? Momentálnej chvíli? No, jak to povedať? Ide za mnou policajné auto. Ťa? Čo? No, možno. Idem ti pomôcť. OK, som na námestí. Však lebo neviem, čo som si vykrádal autička, teda nevykrádal, zrazu prišiel a že mám si vystúpil, ak som ma prehľadal, tak nemám u seba jointa. No. Tomu ja mu nedám jointa zadarmo. Inak to dám ti radu. No. Na pláž nechoď vykrádať auta. Prečo? Možno na mňa nabehlo 20 ľudí, že čo robím na ich ulici. Hej? A zobrali mi jointa a peniaze. A rozkopali auto, desím. Z Vinice idem dole. Jaj. Asi som v prdeli, idú za mnou dve auta. Taký nápad, jak im ujsť? Neviem. Počkaj. Na Vinici si? Idem dole, ako keby dole od Vinice, dole smer, čo, ako ideš hore k domu. Jo, no tak... jo, počkaj, minul som zákrutu, čakaj.
Ja pôjdem to, možno ti naproti. A few moments later. Si zobrať čo, však to ani do offroadu s tým nemôžem. To koľko ide za mnou? Koľko ide za tebou? 4 autáč, koľko? Jak 4? Či 3? Tak 3. Jaj! Čo robíš? Jaj, skoro som preletel cez vodidla. Môžeš, ale aspoň šoferuj dobre, keď chceš pomôcť. A však vieš, aký je to oný tryhard tu na mňa. Čo im mám urobiť, však sú traja. Ja neviem, kde zastav. Neviem, kde zastav a Vstupíš? No a asi, že by som k tebe, ale zase pôjdu podať z oboch. Tak ale ja to môžem zvať do offroadu, oni až tak nie. No. A však teoreticky, tak ja som teraz smer GOH. A tými policajnými autami, pohode. Jo. No a tak jak to urobíme? Neviem. Nevybúralo sa ani jedno? Ako? Či sa ani jedno nevybúralo? Ja môžem jedno vybúrať. Ale či sa sami nevybúrali? Nie, však stále idú. Jak fajn. Ja im pomôžem, ja ťa idem chytiť. Hej? Musím nejako proste zdrhnúť, alebo čo proste, aby som ťa mohol niekde nabrať, vieš? Tak to by sa, co ti to hovorí? Počkaj, nech spravím fintu, to nebudú chápať. Som presne sa pre tej finte, no nerozštepe. Však oni to nebudú chápať, čo spravím. One eternity later. Ne, počkaj, ja to berem na Road 68, otočím sa na benzínku a z benzínky pôjdem smer mesto. Počkaj ma dať tam. Kde ťa počkám? Ježiši Mária, počkaj. Plán nevyšiel, zabudol som, kde to je. Kde sa odbáča. Naľavo od teba bola pumpa, ty debil. Pohode. Idem naspäť tam. Haló. No? Jak ti mám pomôcť? Ja neviem, kde mám Stoj na GOHčke smer mesto. Stojím na tom zjazde. Tak dneska asi Ahoj, ne. au! Au. Rúd. Zdrtej. Ja ti vytlačím. Ne! Au! Drž sa, hej? Jo. Počkaj, ale... Joj! Vyšla! Jemanci, prašiví. Stratil nás. Pohoda, jak nič, ušli sme. Neušli sme. Už mysle, kurva. Ježiš, tu sú spajky tu budú isto. Abo dačo
Také. Boli tam určite. Isto boli. Nevyšlo. Dobre, povedal. Jaj. Ježiši Mária. Čo? Jeden to otočil na bok. Hej, dobre. Joj. Len aby sme to video otočili na bok. Stratil nás, rýchlo, preč. Stračili nás, rýchlo. Kúkaj dozadu, hej, keď tak. No. Nikde, nikto není. Nie, ušli sme. Super, môžeme ísť vykladať auta. No nestratili sme, nestratili. Ja? Za nami. Ale dovolá, to čo... Ten sa tu isto vyzná. Čo sa tu vyzná? Tu sa si už nepridám k šerifom, že? Čo? No tak to pridať Joj! No tak to sme mu asi došli. Moja prilba. Moja hlava. Dobre, ale ty už nešoféruješ v živote. Čo ide? Nerob, začnú strieľať. Začnú. Myslíš, že začnú strieľať? Podľa mňa začnú. A ďalší idú. Tak ideme. Počkaj, stráme, dobre. Raz, dva, To je poslední varování. Fuj, však ale ja už nevládzem. Jaj, nebe za mnou. Pomoc. Žiješ? Jaj. Ale však ja už nestíham. Ne. Jau. Osoba 1090. Jau. Au. Jestli se pohneš, tak do tebe pošlu další šok. Čože? Jau. Webro jednou tohle mu chtěli ukrát auto. Použijte všechno, co máte. A najednou slyšíš na tu dálku jenom ty dlouhý zbraně, jak to tam střílí. Ale mohli bychom si koupit nějaký kulomety třeba. Haló, budete začne dlho vykecavať, alebo môžeme ísť? Já to řeknu blbě. Jednoho času jsem zažil, že jsem sloužil v helikoptéře, co tam ty kulomety měla. Jo. To bylo super. Nám ujíždělo auto a oni. No, už přijelo 2 policisty a my. Není problém. Chcete sa ešte dlho vykecavať, alebo môžeme ísť? Jo, drž hubu tam vevnitř. Ty drž hubu tam vpredu. Tak jdeme. Bobor zasraný. Duvní tam to vole. Až čak, a nepustíte ma, nedohodneme sa. No ne, no. Ne. Okolo 12, 10, 15 cent. Ježišmária, ale však kde sa furt motá hlava, to je nepríjemné. No to jestli chcete asi, aby přestalo, tak se musíte jít vyspinkat zase. Proč vám to bylo zapotřebí? Však, lebo nechcem ísť do väzení. Já jsem tak přemýšlel, že když se tam jako na tom místě, že jsem vás ani nechtěl dávat do pout, jsem chtěl jenom vám dát pokutu a pustit vás. Jako, ale... však a nemôžeme sa tam vrátiť a budeme opäť na tom mieste. Už nemůžeme. Ale no. Sám jste viděl to vozidlo, víte kolik to bude stát? Ktoré? No to, který se převrátil, jak jste říkal. A že to není moja chyba, to je chyba toho, čo to šoféroval, že nevie šoférovať. No ne, ale on jel za váma, že?
Však k tomu to nekázal. A fakt nemôžeme tak kde zastaviť, tak kde bokom, že by ste ma vyhodil, povedali by sme, že som vás tak omráčil a... Ne no. Ne, no škoda no. Půjdete sám, nebo vás budu muset... Však ja pojem sám, keď mi Ježiš, No, poviete, kam mám ísť. Synce, on nový potrebovací auto. Drž hubu, Ježiši. Kam tu? V momentální chvíli vás odpoutám, jakmile vás odpoutám, nebudete se hýbat, takže řeknu, kdy se můžete začít hýbat, ano? Nazdar! Nazdar, Točí hlava. Jo. Já mám pocit, že jsem dimenzí jiný. No. Čauko. Mám vás dát ještě dál od sebe, jako může mít ještě tam. Prečo? Mějte se a neulákejte tady v té. Ja nehulákam. Takže, No. posloucháte tak nenápadně? No, posluchám. Mhm. Čo to? Takže, No. jsme zjistili, že si tu nemusíme lhát, jako s tím, Jo. že se neznáte, Mhm. jo, sedněte si v Však pohodě. poznáme sa, no. No a vy jste říkal, že se neznáte. To ja som nebol ja, som No, vzalo. jste byl. Ja som hovoril celú dobu, že sa poznáme. No ne. Ale však... Mám vám udělat ještě rychle test na drogy? Když tak. Radšej nie. Ten joint? Radšej nie. Ne? Ne. Nemáte v těle fentanyl nebo takový nějakou Ne, iba jointa. Teda ani toho, ak je to nezákonné. V rekreačním smyslu to zakázaný No ešte není. keď to mám iba rekreačné tie. Otázka, proč máte u sebe 8 nábojů? Ja mám u seba náboje? Mhm. No No to... ne u sebe, ale v evidence bagu teď už. Aj. Však, lebo to mám k svojej zbraní. Mám odloženú doma v trezoriku. Dejte mi sekundu ještě. No aj dve kľudne. I dvě, tak co? No, Ještě jednou můžete začít znovu, ono to nechám moc slyš. no, že som bol vykonať veľkú potrebu, lebo však predtým na mňa nabehlo 20 gangstrov, okradli ma. Však no dobré, však keď ste povedali, si nemusíme klamať, no, tak ja vám to poviem, no. Čo som tam. No, tak povězte. No, tak som si bol požičať dáčo z autíčka, no. Mhm, neboli ukrát. Požičať. Ukrát. Požičať. Pán, mu tyto věci byly odcizeny, No, tak jasně dal najevo, že se mu to nelíbilo. a však mne povedal, že to môžem, že si môžem požičať tie veci. No, dobrú chuť. Nechcete pizzu? Jméno a příjmení ještě od vás. Caleb? Mhm. Mám vám povedať, jak sa to číta, alebo jak sa to píše to meno? Priezvisko. Jak se to píše asi. D-U-T-T-O-N. Vy jste tamhle s pánem, jste v nějakém sourozeneckém vztahu. No, my sme kamaráti. Mhm. Menovci. Máte stejné příjmení pouze, ano? No, však áno. Vážně? Áno. No, to jako může být pravda, no. Prečo? Na bředu tonu je tady asi tak 7. Chyba 8. Jaj? Tu ako veľa z tých menovcov. Nemáte děti a... Nemám, ja neviem, koľko mám, 25 rokov, tu kde by som mal. Není s kým. Nějaké děti, o kterých nevíte. No, možné to je. Datum narození. Môj? Mhm. Však 18.9. Kolik, 2000. kolikátýho? Ale začátek. Čoho? No, toho datumu. 18.9. 2000. Áno. Aspoň Co myslím. seděl? Nesedel. Iba na pokutku. To jsou pokuty. Jo, ale na pokutku som to uhral. Aj teraz by sme to mohli uhrať na pokutku, čo by na to? No, vám to tam hrozí trochu víc, než... Jak viac? Prečo viac? No tak protože jste ještě kradl tam z vozidel, jako já mu tam můžu dát spolupachatelství, jako, ale to nevím jestli. Ne, to s týmto nemá nič spoločné. No, to je z mojí dobré vůle, abyste věděli. Jo, dobre. Ešte keď... Čo také tam mám? Však mám tam... Nebezpečné unikání Prečo na vozidle. Ja nechcem nebezpečné unikanie, však to je 25 litrov. To už mi minule hrozilo. Prosím, to nie. No. A však som nešiel nebezpečne. No šel jste nebezpečně. No za prvý jste šel nebezpečně
na té motorce, protože jste jezdil do protisměru. Ne, v protisměru som nebol. No byl jste. Bol? Párkrát jste tam byl. Ale iba na sekundu, za to nemôžem. A potom jste unikal v tom vozidle jako v tom pick-upu. Ale to som nešoferoval. To jste neřídil, ale furt se v tom vozidle byl. No však, a tak čo som mal vyskočiť za jazdy? Tak jste do ní neměl nastupovat, však jste do ní nastupil dobrovolně. Ne. Ne? Ne. Ne? Ja som sa bál o svoj život, viete? Vážně? Áno. A jako čeho, toho taseru, který se stejně dostal potom? No, však hej. Tak je. A fakt buďte za talento vděčný, Děkujem vám, jste děkujem. asi poslední, komu to dělám, protože jsem zatím jako 95% lidí nechal s pokutou, protože tam nic nemají v tom trestním rejstříku. Ja vám ďakujem. No považte se talento znova udělat, ano. Nebojte sa. Chytím vás znova a dám vám plný pálky, jako. Dobre. To- Však Považte keby sa náhodou niečo také stalo, že by ste ma naháňal, tak sa už nenechám chytiť. Tak já vám tam, když tak příště, pokud vás chytím, tak vám tam dáme jak vězení, tak peněžité i trestcovina. No však ale... Vrajím, keby náhodou sa nestane sa už ja vám dávam moje slovo. No považte se. Nebojte sa. Příště, jestli vás chytím, tak už tak hodnej nebudu, jo? Dobre. No, tak pro info, takže Ja vám ďakujem a vážim si nedělejte to. to. Nebojte sa. Mějte se. Majte sa. Nazdar.